V Rakovej pokračujú s opravou a rozširovaním chodníkov. Dňa 20. júna 2016 sa v Rakovej začalo s opravou chodníka v miestnej časti u Turiaka o dĺžke cca 150 metrov. Práce realizuje Organizácia pre kultúru a verejné služby. Pracovníci vymenili dažďovú kanalizáciu a teraz pracujú na výmene povrchu chodníka. Náš nápad zakúpiť techniku pre Organizáciu pre kultúru a verejné služby, ktorú podporila aj obecné zastupiteľstvo v Rakove, sa ukázalo ako veľmi rozhodujúce a správne riešenie. Vďaka našej organizácii si vieme svoje práce, ako aj chodníky vykonávať svoje pomocne, čo za jedno nám veľmi šetrí finančné prostriedky a za druhé vieme si dohľadnúť nad kvalitu prác. Tento rok sme sa rozhodli, že budeme realizovať chodníky v časti u Matuška, pokračujúc od chodníkov tu na námestia až po Oblúkový most. Celkovo by sme chceli zrealizovať okolo 400 metrov chodníka a celkové náklady predpokladáme okolo 30 000 eur. Veľká vďaka patrí všetkým občanom, ktorí majú svoju nehnuteľnosť v blízkosti tejto cesty a poskytli svoje pozemky pod výstavbu týchto chodníkov. Bez ich pomoci by nebolo možné tieto chodníky realizovať. Okrem toho, že rozširujeme sieť chodníkov popri ceste 2/487, venujeme sa aj rekonštrukcii a oprave pôvodných chodníkov. Tieto chodníky boli vystavané asi pred 30 rokmi. Vplyvom zlej realizácie stavby kanalizovania Horných Kysúc došlo k niektorých častiach poškodeniu dažďovej kanalizácie. Takže aj dažďová kanalizácia je predmetom opravy týchto chodníkov. Chovateľský deň vo Vychylovke. V nedeľu 14. augusta sa v skazené Nová Bystrica Vychylovka uskutoční prezentačná výstava hospodárskych zvierat pôvodných slovenských plemien. Podujatie spája tradičný skanzen a naše pôvodné hospodárske zvieratá. Na tejto prezentačnej výstave budú predstavované zvieratá pôvodných slovenských druhov, hospodárskych zvierat, od včielok až po rožný statok. Samozrejme, všetky tieto zvieratá budú v klietkach alebo vo volierach uzatvorené. Pri každých týchto volierach bude gestor, ktorý v prípade otázok bude odpovedať návštevníkom na otázky týkajúce sa daného plemena. A zástupcovia plemien môžeme začať od včielok, kraňskej včely až cez sliepky, husy, kačice, kozy, ovce, psíky, kone, hovädzí dobytok. V podstate všetky tieto zvieratka budú tam zastúpené aj niektoré plemená, ktoré nie sú pôvodné slovenské, ale boli u nás vyšľachtené, respektíve sú našimi genetickými rezervami, ako sú japonské prepelice. Napríklad tam budú plemená, aj ktoré nie sú pôvodné slovenské, ale spolupracujeme s klubmi, ktoré sú vlastne u nás založené alebo na Kysuciach, ako sú napríklad plemena Marans, ktoré sú špecifické tmavými vajíčkami, ktoré sme mohli vidieť aj na výstave, respektíve na jarmoku veľkonočných vajíčok, čo sú tiež také zaujímavosti, ale to len na spestrenie, ale cieľom tejto celej výstavy propagačnej je vlastne výstava pôvodných slovenských druhov a je to vlastne spojenie našej histórie, spojenie našich koreňov architektonickej histórie s históriou alebo s históriou pôvodných slovenských druhov. Spájame vlastne to, čo nám naši predkovia zanechali. Naši predkovia nám zanechali nielen históriu v podobe obrazov, v podobe architektúry, ale zanechali nám takisto históriu v podobe živých tvorov. A toto by sme si takisto mali vážiť. A kvôli tomu vlastne organizujeme túto výstavu. Kysucká galéria v Oščanici v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja v rámci svojho programu pri príležitosti 35 rokov od svojho založenia pripravila pre návštevníkov zaujímavú výstavu mladej kysuckej výtvarníčky Sabiny Liptákovej. Výstava je súčasťou 50. ročníka najstaršieho literárneho festivalu Slovesná jar. Výstava na scéne je prvou samostatnou prezentáciou výtvarníčky mladšej generácie,
ktorá je pôvodnou profesiou scenografka. Výstavná kresba, grafiky a scenické návrhy prevažne menších formátov boli vytvorené v rokoch 2013 až 2016. Na scéne voľne nadväzuje na výstavný projekt Jedenkrát doma, realizovaný v roku 2009 v galerijných priestoroch Kysuckej galérie v Mestskom dome v Čadci. Jeho hlavným zámerom bolo zmapovať rozsah, počiatočné smerovanie a charakter tvorby nastupujúcej generácie umelcov, ktorí mali určitým spôsobom blízko k regiónu Kysúc. Výsledkom bola prvá spoločná výstavná prezentácia 14 autoriek a autorov, medzi ktorými prijala účasť aj študentka Sabina Liptáková. S odstupom 7 rokov dnes predstavuje výber zo svojej aktuálnej tvorby opäť doma v Kysuckej galérii. Tvorba Sabiny Liptákovej je charakteristická dvomi rozdielnymi pólmi a miernym latentným napätím, ktoré z tejto situácie plynie. Výstižná literárna i farebná skratkovitosť, úspevná jemná poetika grafík a kresieb sa stretáva s bezprostredne expresívnymi scénickými kresbami. Obsahovo preferuje malé, navonok málo zrejmé témy a príbehy. Vizualizuje ich do podoby presvedčivých ilustrácií, v ktorých reflektuje, ale aj aktívne vytvára úsmevnejšiu, pozitívnu stránku našej existencie. Zľahka pritom prekračuje hranice detského sveta. Nie je toho všeobecne známeho rozprávkového, tomu sa cieľene vyhýba, skôr sa pohybuje v rovine iracionálnych detských želaní a svojského, skúsenostiami nepoznačeného videnia sveta. Poznávacím znamením autorkynej tvorby môže byť napriek minime či zdánlivé neprítomnosti deja ľahká čitateľnosť jej úspevných malých príbehov a výstižná tvarová skratka. Sabina Liptáková sa narodila v roku 1985 v Čadci. V rokoch 2004 až 2010 absolvovala štúdium bábkarskej a divadelnej scenografie na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Od roku 2013 sa venuje reklamnej tvorbe, grafickému dizajnu, ilustrácii, voľnej kresbe, grafike a scenografii. Pôsobí na Kysuciach. Výstavu na scéne kysuckej výtvarníčky Sabiny Liptákovej si môžete v priestoroch Kysuckej galérie v Oščadnici pozrieť do 31. augusta 2016. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Tak ako som povedal v závere predchádzajúcej časti, touto časťou právnického okienka začnem výklad o spôsoboch vykonávania exekúcie. Exekúciu možno vykonať len spôsobmi uvedenými v zákone, teda v exekučnom poriadku. Ak podkladom na exekúciu je exekučný titul, v ktorom sa ukladá povinnosť zaplatiť peňažnú sumu, exekúciu možno vykonať najmä zrážkami zo mzdy a z iných príjmov, tiež prikázaním pohľadávky, ďalej predajom hnuteľných vecí, predajom cenných papierov alebo predajom nehnuteľnosti a tiež predajom podniku alebo príkazom na zadržanie vodičského preukazu. Ak ide o vykonanie exekúcie na vymoženie peňažnej pohľadávky, ktorá bez príslušenstva ku dňu doručenia návrhu na vykonanie exekúcie neprevyšuje 2000 eur, teda ak ide o tzv. Drobnú exekúciu, nemožno exekúciu vykonať predajom nehnuteľnosti, v ktorej má povinný hlásený trvalý pobyt alebo prechodný pobyt podľa osobitného predpisu. Právo zriadiť exekučné záložné právo na takúto nehnuteľnosť však týmto nie je dotknuté. Za drobnú exekúciu sa nepovažuje exekúcia na vymoženie pohľadávky na výživnom.
exekúciu predajom nehnuteľnosti, v ktorej má povinný prihlásený trvalý pobyt alebo prechodný pobyt, možno vykonať výnimočne na základe schválenia súdu, ak sú voči povinnému vedené viaceré exekúcie, v ktorých sa vymáhajú pohľadávky prevyšujúce v súhrne 2000 eur a exekútor preukáže, že peňažná pohľadávka nemôže byť vymožená iným spôsobom. Návrh na schválenie predaja nehnuteľnosti môže podať exekútor, ktorý ako prvý v poradí na nehnuteľnosti zriadil exekučné záložné právo a na základe jeho písomného súhlasu aj iný exekútor, ktorého exekučné záložné právo bolo zriadené neskôr. Ak podkladom na exekúciu je exekučný titul, v ktorom sa ukladá iná povinnosť než zaplatenie peňažnej sumy, spôsob vykonania exekúcie sa spravuje povahou uloženej povinnosti. Takúto exekúciu možno vykonať buď vyprataním, alebo odobratím, alebo zničením veci na náklady povinného, alebo tiež rozdelením spoločnej veci, alebo uskutočnením prác a výkonov. Spôsob vykonania exekúcie určí exekútor, okrem zriadenia exekučného záložného práva na nehnuteľnosť povinného, ktoré exekučné záložné právo môže exekútor zriadiť len na návrh oprávneného. Spôsob vykonania exekúcie určí exekútor tak, aby bol primeraný vymáhanej povinnosti a aby hodnota zabezpečeného majetku povinného zodpovedala hodnote vymáhanej povinnosti. Exekútor môže vykonať exekúciu v jednom exekučnom konaní aj niekoľkými spôsobmi. V prípade zjavného nepomeru vymáhanej povinnosti a hodnoty zabezpečeného majetku povinného je exekútor po preukázaní dostatočného zabezpečenia vymáhanej povinnosti majetkom zo strany povinného a na jeho žiadosť povinný odblokovať zabezpečený majetok v prevyšujúcej časti. Vážení televízni diváci, týmto dnešná časť právnického okienka končí. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie, ktorou budem pokračovať o jednotlivých spôsoboch vykonávania exekúcie. Les potrebujeme takisto, ako ho potrebovali ľudia praveku. Zahnali smet, ulovili jelenia a upiekli meso. Zistili, že žijú vďaka lesu. V ňom sa narodili, tu našli svoj domov. A robia v ňom pokroky. Primitívnu jaskyňu zmenili na dokonalé byty a domy. Okolo nás betónová džungľa, svet klimatizovaných áut, októbrové Vianoce v supermarkete, všade digitálne impulzy a život pri umelom osvetlení až do rána. Nepoznáme východ slnka a nerešpektujeme ticho tmavej noci. Vyšli sme z jaskýň a opustili sme svoj les, svoj domov. Thank you.
Filozof Platón o kopcoch okolo Atén píše: pripomínajú mi kosti chorého človeka. Ľudia ich odlesňujú, aby získali pôdu na obrábanie. V 16. a 17. storočí lesy doslova mizli pred očami. V niektorých krajinách stredného a blízkeho východu už lesy neexistujú, pretože sa nikto o ne nestaral. A čo Slovensko? Ani u nás nebola situácia iná a lesom hrozil úplný zánik. Situáciu mení v roku 1770 Mária Terézia. Vydávam dôležitý zákon o lesoch nazvaný Porádek hor a neb lesu v zachovaní. Aby tomu všetci rozumeli, píšem ho aj v slovenčine. Myslím, že bude adekvátnou reakciou na drancovanie lesov. A tak sa aj stalo. Zákon zastavil nekontrolovanú ťažbu dreva. Banskobystrický lesmajster Jozef Dekret Matejovie začal ako prvý vysádzať stromčeky. A to nie len na rúbaniskách, ale aj tam, kde dovtedy stromy neboli, alebo mali problém narásť prirodzenou cestou bez pomoci človeka. Hájnici, jágri, horári alebo ponovom lesníci zabránili bezhraničnému vyrubovaniu lesov. Začali chrániť vzácne rastliny a živočíchy. Prvú chránenú rezerváciu Žofínsky prales vyhlásili v Čechách už v roku 1838. Medveď, ako vzácna šelma na Slovensku, sa chráni už od roku 1932. Boli to lesníci, hájnici, ktorí vznikli ako potreba spoločnosti chrániť, hájiť lesy. Vďaka plánom starostlivosti o les súčasní lesníci chránia prírodu nie pred človekom, ale pre človeka a pre samotnú prírodu. A to s plnou zodpovednosťou za územie, o ktoré sa starajú. Vďaka zalesňovaniu sa výmera lesov na Slovensku zvýšila od polovice 19. storočia o 15%, čo predstavuje plochu viac ako milión futbalových ihrísk. Pre lepšiu predstavivosť, plochu väčšiu ako celý Žilinský kraj. Ohromujúce. Európa je jediný kontinent, kde sa výmera lesov zvyšuje. Na ostatných kontinentoch lesov ubúda. Rapídne v tropických pásmach. A prečo? Okrem iného aj preto, že v krajinách, kde rastú dažďové pralesy, neexistujú plány starostlivosti o les. Les ovplyvňuje zloženie vzduchu, jeho čistotu a vlhkosť. Produkuje kyslík, nenahraditeľný pre život. Jeden strom denne zásobuje kyslíkom štvorčlennú rodinu, ktorá ho zatiaľ nemusí kupovať v supermarkete. Ak prejdete autom 100 km a spálite 6 litrov nafty, vypustíte do ovzdušia 15 kg oxidu uhličitého. No nikto vás za to nepotrestá, pretože zelený les našťastie pracuje pre nás a za nás. Jeden hektár zdravého lesa spracuje za 24 hodín asi 900 kg oxidu uhličitého a vyprodukuje asi 650 kg kyslíka. A koľko kyslíka spotrebuje za rok dospelý človek? Asi 330 kg. No to nie je všetko. Keď nefúka vietor, vegetácia pracuje. Hýbe vzduch, čím prevetráva územie. Pri rýchlom pohybe vzduchu pôsobí les ako zábrana proti odnášaniu pôdy. Na listoch sa zachytáva prach. Jeden hektár bukového lesa ročne zachytí takmer 70 tón prachu.
Zelený les zmierňuje slnečné žiarenie. Stromy tvoria polotiene a tiene. V zime je vzduch v lese teplejší. Naopak v lete príjemne chladí. Počas extrémnej horúčavy v roku 2007 namerali pracovníci Lesníckeho výskumného ústavu rozdiel medzi teplotou v lese a v meste až 55 stupňov Celzia. Se páči. Mestský park znižuje teplotu v meste najmenej o 1 stupeň. Krajina bez tieňa stromu je preto krajinou nevhodnou pre život. A navyše, v lese nepotrebujete zvlhčovač, pretože les zvyšuje vlhkosť vzduchu oproti nezalesnenej krajine až o 40%. Prší. Aké bežné počasie. Niekedy až nepríjemné. No pre nás mimoriadne dôležité. Pretože zrážky potrebuje príroda pre život rastlín, živočíchov i človeka. A zelené lesy ich dokážu zachytiť. Najviac koruny stromov, potom kroviny, byliny a opadanky. Čím viac stromov v lese, tým viac vody v lese. Ak veľa prší, voda padá na koruny stromov a pomaly presakuje do pôdy. Pôda sa nasýti obdobne ako špongia. Pomaličky sa špongia naplní a ďalšia voda preteká cez ňu. No ak v krajine chýbajú zelené stromy, voda sa do pôdy alebo do našej špongie leje veľmi rýchlo. Pôda nestihne nasať vodu a tá rýchlo stečie po povrchu, čím vznikajú záplavy. Lesy teda dokážu spomaľovať a regulovať odtok vody. Množstvo lesov by malo narastať od ústia riek k ich prameňom. Dá sa to zabezpečiť zalesňovaním, teda vysádzaním nových stromov. Prácou, ktorú robili naši predkovia už pred 250 rokmi. Stromy, ktoré rastú na brehu rieky, bránia zosuvu pôdy a navyše tienia vodnú hladinu, čím ovplyvňujú výpar a zabraňujú prehrievaniu vody. Prehriatá voda nevyhovuje rybám ani ďalším vodným živočíchom. Ale to sme už povedali. Krajina bez tieňa nie je vhodná pre život. Máte radi hory? Ste pyšní na slovenské Tatry? Lesy v nich majú mimoriadny význam. Bránia vzniku lavín, znižujú ich rýchlosť a spomaľujú aj rýchlosť topenia snehu. No v súčasnosti je v týchto najprísnejších zónach ochrany zakázané vysádzať stromy a chrániť ich proti živočíšnym či abiotickým škodcom. Je tu paradox. Pretože tieto územia nie sú čisto prírodné pralesy. Na ich rozmanitosti sa podieľali už v 50. rokoch minulého storočia lesné robotníčky, naše staré mamy. Sadili tu stromy do skalných štrbín v extrémne náročnom teréne. Dnes sú to chránené územia, na ktoré sa môžeme iba pozerať. Príkladom sú lokality v Tichej a Kôprovej doline. Je na mieste vysloviť obavu, že Tatry, tieto jedinečné klimatické kúpele, raz uvidíme len cez sociálnu sieť. Umí ručičky.
Tam je voda, tam je. Ano, tam je voda. Západné Tatry Roháče to nie sú len jedinečné prírodné scenérie. To je aj nenahraditeľná zásobáreň vody. Spod Roháčov vyvierajú potoky, ktoré zásobujú vodou 100 000 ľudí na Orave. Pochybuje ešte niekto o tom, že potrebujeme zelené lesy? O tom, či potrebujú zelenú Oravu ľudia v Námestove, Dolnom Kubíne či v Oravskom podzámku? Dopyt po vode v Európe neustále rastie. Viac ako polovica európskych miest nadmerne využíva zásoby podzemných vôd. Navyše, značná časť týchto vodných zdrojov je ohrozovaná znečistením. Takmer 800 miliónov ľudí na svete nemá prístup k pitnej vode a situácia sa neustále zhoršuje. Ročne zomierajú milióny ľudí na choroby zapríčinené nedostatkom zdravej vody. Väčšina z nich sú deti. Časť peňazí, ktoré platíme za vodu, by mala byť použitá na vysádzanie nových lesov. Tak si zabezpečíme nezávadnú vodu, pretože korene stromov ju prijímajú aj s nečistotami a vylučujú v podobe pary už prefiltrovanú. Tvorcom zdravej pitnej vody sú zelené lesy. A nie územia, na ktorých stoja uschýnajúce stromy. V médiách vznikajú fámy o tom, že lesníci spochybňujú prirodzený vývoj, že chcú iba vyťažiť z lesa drevo, bez ohľadu na prostredie. Je to však naozaj tak? Plány starostlivosti o lesy sú postavené na prírodných procesoch. Lesníci za stáročia odpozorovali prírodu, napodobňujú prírodné procesy, aby pestovali pre človeka taký les, ktorý uspokojí jeho potreby a zároveň, aby nepoškodili prírodu. Vyrúbanie starého stromu, vysadenie mladého a následná starostlivosť má svoj význam. Ak nepokosíte záhradu, o 2-3 roky bude vyzerať takto. Ak do nej nič nezasadíte, nebudete žať. Táto budova chátra 25 rokov. Rozpadáva sa. Nikto sa o ňu nestará. Svojho pána nemá ani tento psík. Nenájde sa nikto, kto by ho pritúlil, či podal mu vodu. Bezdomovci prišli o všetko. Častokrát nie vlastnou vinou. No chvala Bohu sú ľudia, ktorí pomáhajú, ktorí sa postarajú. Aj o psíka, aj o človeka. Nechať všetko iba na samovývoj a len sa na to pozerať bez zodpovednosti je nemorálne. Na Slovensku máme chránené prírodné rezervácie a pralesy. Divočina, ktorá je v zmysle zákona bezzásahová, ponechaná na samovývoj. Nemôže sa tu ťažiť drevo ani loviť zver, čo je logické. No divočinu nemožno ani chrániť proti kalamitnému premnoženiu lykožrútov alebo iných škodcov. Taktiež do nej nemôžete zasadiť strom. Pokiaľ prales poškodí vietor alebo lykožrúty, nič sa nedeje. Je to bežný prírodný proces. Pokiaľ sa začnú šíriť lykožrúty aj do ostatných lesov, hrozí kalamita.
a vtedy by bolo vhodné zastaviť šírenie hmyzu. Aby okolité lesy nedopadli tak, ako stará budova či smedný pes. Opustené, chátrajúce, bez pomoci človeka. Človek potrebuje hlavne zdravý a ekologicky stabilný zelený les. Potrebuje les, do ktorého môže kedykoľvek vstúpiť. Potrebuje les, ktorý mu dá vzduch, vodu, drevo a priestor na oddych. Hotovo. A musíme najskôr opiec. Otko robí žižo, pozeraj. Rovnováhu medzi potrebami človeka a likvidovaním prírody zabezpečujú cieľavedome manažované lesy. Lesy, o ktoré sa starajú lesníci. Starať sa o lesy teda znamená starať sa o potreby ľudí. No, na ohníku sme upiekli parky. Sokoliari majú jedno krásne príslovie. Nelovíme pre korisť, ale pre všetko krásne prílove. Túto prastarú formu lovu využívame už viac ako 4000 rokov. Našli sme spôsob komunikácie s dravcom. Ovládame ho nehlasnými povelmi, ale spojením sa s jeho dušou. Dravec nikdy nepočul nejako pes či kôň. Dravec vyžaduje vyšší, emocionálny stupeň komunikácie. Obdobne ako príroda, čo ľudia pochopili už pred 250 rokmi a prestali nepremyslene ťažiť drevo. Tak ako sa sokoliar postará o dravca, tak sa lesník postará o les. Stromy, pokorné ramená, prichýlia s láskou vtáčí spev, vždy zabolí vetva zlomená, odpustia pýchu aj všetok hnev. Horou sa stopy stratia, ľudský pach vdýchne kôra stromov. Horou všetko onemie, divoké srdce len tam cíti domov. A teraz malý pokus. Toto je dom, v ktorom žije človek. Odstránime z neho všetko, čo je vyrobené na báze dreva. Stolička, stôl, kredenc, vešiak, posteľ, priečka, okno i dvere. Áno, bol to drevodom, preto zmizli aj steny. Ak by bol dom murovaný, steny by ostali. No drevo by sme potrebovali taktiež. Napríklad na debnenie, alebo na stavbu krovu. Dnes sa dostávame do doby, kedy sa hospodárske využitie lesa pomaly považuje za zločin. Zabúdame používať zdravý sedliacky rozum. Veď používaním dreva môžeme vytlačiť iné, pre človeka škodlivé materiály do ústrania. To sme naozaj takí bohatí, že necháme v lesoch hniť takú vzácnu surovinu. Chceme ju dovážať zo zahraničia? Napríklad aj z ohrozených dažďových pralesov? Alebo plánujeme drevo vytesniť z ľudského života? Drevo má jedinečnú vlastnosť. Viaže vo svojej štruktúre skleníkové plyny oxidu uhlíka. Doslova ich skonzumuje a uloží, čím zabráni ich negatívnemu pôsobeniu v atmosfére. Európska lesná biomasa pohltí ročne asi 870 miliónov tón uhlíka, čo je asi 10% emisí skleníkových plynov európskych krajín. Preto je drevo ekologický produkt. Čím viac stromov, čím viac dreva, či už v lese alebo v podobe výrobkov, tým menej oxidu uhličitého v atmosfére. Sú to vedecky dokázané fakty.
Takmer 4 milióny Európanov sa živia prácou v rámci lesnícko-drevárskeho sektora. Toto sú ženy z javorníkov, z prostredia, ktoré tiež postihli kalamity. Vysádzajú tu nové lesy, a to v extrémnych podmienkach. Tvoria hodnoty, vďaka ktorým každý z nás žije. Lesy dávajú nielen drevo. Každý rok ozdobí domácnosti vianočný stromček. Tým, že si kúpite živý stromček, podporíte vlastníka lesa, ktorý investuje do ďalšej starostlivosti o prírodu. A navyše, výroba umelých vianočných stromčekov znečisťuje a ich likvidácia zaťažuje prírodu. V lesných škôlkach pestujú lesníci rôzne kultivary našich najvýznamnejších lesných drevín, ako je buk, smrek či borovica. Sú vhodné aj na vysádzanie do vašej záhrady, namiesto cudzokrajných tují či cipruštekov. Toto kvetinárstvo je plné produktov lesa. Lístie, čečina či okrasné rastliny na dekoratívne účely. Všetko z lesa. Aj majiteľka tohto obchodu sa teší, že máme zelené lesy. Predáva ovocie, lesné plody i jedlé orechy. Lesy nám dávajú živice, látky pre farmaceutický priemysel, korok i živočíšne produkty, divinu, ryby i med. S lesmi i s drevom sa vlastne stretávame od kolísky až po hrob. Povedali sme, že lesy nám dávajú kyslík a vodu, chránia pôdu pred eróziou, poskytujú drevo a priestor na život, rastlinám, zvieratám a ľuďom. Básnik Milan Rúfus povedal: Ak sa o pralesoch v povodí Amazonky hovorí ako o pľúcach planéty, tak nám je hora pľúcami, i srdcom, i mozgom, i žalúdkom, nuž všetkým. Rodák z Liptova mal iste na mysli nielen lesy v okolí závažnej poruby, ale všetky zelené lesy na Slovensku. Keby sme si Slovensko predstavili ako našu dlaň, takmer na polovici z nej by rástli stromy, teda lesy, ktorých veľkú časť vytvoril človek. Vďaka racionálnemu hospodáreniu v lesoch sa dnes môže Slovensko píšiť vysokou biodiverzitou v Európe. Žijú u nás najrozmanitejšie druhy živočíchov a rastú najrozmanitejšie druhy rastlín. Aj v lesoch, o ktoré sa starajú lesníci, hniezdi orol skalný či vzácny kuvičok vrabčí. Svoj brloh tu má aj zákonom chránený medveď. Svoje mláďatá rok čo rok vyvádza rys. Na rúbaniskách nachádza dostatok potravy jelenia zver. Každý z nich potrebuje životaschopný les, ktorý mu poskytuje potravu, partnera i tieň.
Zachovajme lesy potomstvu, povedal priekopník slovenského lesníctva Jozef Dekret Matejovie. Pred 250 rokmi začal vysádzať nové lesy aj na územiach, kde dovtedy nerástli. A bol to naozaj vizionár, ktorý ovplyvnil a ovplyvňuje myslenie ľudí po celom svete. Americký investor a v súčasnosti tretí najbohatší muž sveta, Warren Edward Buffett, povedal: Dnes niekto sedí v tieni, pretože ktosi kedysi dávno zasadil strom. Lesnícke subjekty na Slovensku každý rok vysadia 30 miliónov stromčekov. Sťažnostiam obyvateľov Čace ohľadom fontán by mal byť koniec. V prevádzke sú už obidve. V prevádzke je aj známa fontána v Čaci Zlatá rybka. V uplynulých dňoch sa dočkala oprav. Oprava tejto fontány sa robila pre nefunkčnosť kalového čerpadla, pieskovej filtrácie s čerpadlom, nefunkčných vonkajších svietidiel, tiež poškodenia poklopu, ktorý vedie do šachty, kde je zariadenie pre obsluhu uvedených čerpadiel. Ďalším dôvodom bolo mechanické poškodenie poteru a podlahy. Vo vnútornej časti fontány nalepili bazénovú fóliu. Zabezpečila sa montáž LED pásov a zámkovej dlážby po odstranení vonkajších svietidiel. Opravu na základe verejného obstarávania robila súkromná firma z Rakovej. Náklady predstavovali 6729 eur. Fontána je príjemným osviežením pre ľudí zvlášť v horúcich dňoch. Treba len veriť, že si do svedomia vstúpia všetci tí, ktorí sa v jej blízkosti budú zdržiavať. V minulosti totiž nie nezriedka končili rôzne odpadky. Finále napínavé do posledného momentu, výborná atmosféra, množstvo oku lahodiacich výmien, krásne ženy, aj o tom bolo veľké finále v plážovom volejbale. Séria amatérskych turnajov dvojic v plážovom volejbale Autoprofi Čaca Grand Slam Beach Tour 2016 prebehla síce v zredukovanom programe, no na kvalite to nič neubralo. Divákov a priaznivcov o tom jednoznačne presvedčilo veľké finále, ktoré sa v piatok a sobotu konalo na novovybudovaných ihriskách na kurtoch Žarec. O tituly sa bojovalo v mužskej i ženskej kategórii. Kým u nežnejšieho pohlavia sa medzi sebou pobili domáce hráčky, o mužský primát sa natehovali okrem domácich borcov aj Žilinčania, hráči z Oravy či Banskej Bystrice. V ženskej časti si zlaté medaily postrážili Iveta Korená a Majka Ondrejková, ktorá dosiahla na triumf aj pred rokom po boku Moniky Jurišovej. V
finále bolo jasné v réžii tejto dvojice. Miroslava Oravcová a Zuzana Paláriková sa museli tak uspokojiť s druhou priečkou. Bronci zaslúžene odniesla Renata Tomašková a Ingrid Andočová. Dneska máme finále The Best of Autocrofy Čaca Grand Slam Beach Tour 2016, na ktorý sa kvalifikovali družstva z prvého a z druhého turnaja, ktorý sa konajú na základnej škole Rázusova. Na tento turnaj boli pozvaní družstva aj z iných, tí, ktorí sa nekvalifikovali na tých dvoch predovších turnajov z nízkej účasti. Na tento turnaj máme 6 ženských dvojíc. V mužskej kategórii máme 8 tímov. Sú to hráči, ktorí prišli k nám z Spiskej Novej Vsi, zo Zvolena, z Banskej Bystrice, z Dolného Kubina a naši domáci Čačania. Podarilo sa nám to vďaka Peťovi Stančíkovi, ktorý nám on postavil vlastne tieto ihriska. Áno, a ja hrávam, mám novú bížovú partnerku, Majku Ondrejkovú, s ktorou hráme túto sezónu prvýkrát spolu, aj na ihrisku sme sa stretli prvýkrát. Vďaka sme si sadli aj herne, aj čo je hlavné. Darí sa nám, predošlo dva turnaje sme vyhrali, tak uvidíme, ako sa nám podarí tento turnaj. Mužské finále malo všetko, čo má kvalitný plážový volejbal mať. Dlhé výmeny, dramatické momenty, výborné moderovanie Jana Mastného a početné zastúpenie divákov sa postarali o to, že sme videli jeden z najatraktívnejších duelov v histórii turnajov v Čaci vôbec. Dvojica z Oravy viedla 1-0 na sety a v tom druhom si vypracovala 5-bodový náskok, no Hronček so Šmídom sa nevzdali a vyrovnali na 1-1. Rozhodujúca sada nakoniec predsa patrila Jánovi Halajovi a Miroslavovi Žilíkovi z Dolného Kubína, ktorí tak ovládli The Best of Autoprofit Čaca Grand Slam Beach Tour 2016. Čaca sa na debnu nepostavila, najlepšia dvojica Andrej Maslík a Juraj Pecár to dotiahli na 4. miesto. Už tradične sa vyhlasovali aj najlepší hráč a hráčka podujatia. Trofeje si to vitrinky za svoje výkony odložia Majka Ondrejková a Ján Halaj. Brankár Čace čaroval, víťazstvo má aj Javorník. Čaca versus Liptovský Hrádok s výsledkom 1-2 po polčase 0-1. Čaca čelila veľmi silnému súperovi, ktorý bol posilnený 6 hráčmi z kádra MFK Ružomberok. Hostia v prvom polčase jasne dominovali, boli aktívnejší, rýchlejší v práci s loptou, na čo hráči Čace nedokázali reagovať. Hostia sa ujali vedenia už v 4. minúte, hlavu prekonal Čurma 0-1. Liptovský Hrádok si následne vypracoval 6 100% šancí, ktoré fantastickými zákrokmi Marek Hlava zneškodnil a držal tak domáce mužstvo nad vodou. Domáci spravili do druhého polčasu zmenu v zostave, čo im pomohlo k zlepšeniu výkonu. Začali sa súperovi vyrovnávať v agresivite, dostávali sa na jeho polovicu, vytvárali si náznaky šanci, ale hostia stále agresívnou a rýchlou hrou domácich držali v šachu. Hrádok si vytvoril ďalšie šance. V 77. minúte bol odmenený gólom na 2-0. Kúzelníka v bráne Čace Mareka Hlavu prekonal Otruba. Čaca však túžila dať gól a vrátiť sa do zápasu. Podarilo sa jej to v 83. minúte. Po centri Andreja Kulu vsietil pekný gól Gavlas 2-1. Ešte v 90. minúte mal striedajúci Kormaňák na kopačke vyrovnávajúci gól, jeho slabú strelu hostujúci brankár Kryl. Hostia vyhrali v Čaci veľmi zaslúžene. O vyššie víťazstvo ich obral Marek Hlava, ktorý v sobotu v bráne doslova čaroval.
Góly 83 gavas, 4 čurma, 77 otuba. Maslík, tlelka, čaca. Rozhodoval Roman Liga 100 divákov.